V tomto videu si ukážeme dôležitú aktualizáciu systému SafeTick, ktorá sa týka odosielania pripomienok. Cez víkend budú nasadené zmeny do SafeTicku, ktoré ovplyvnia každého novovytvoreného klienta. Najvýznamnejšia zmena sa týka pripomienok pre zamestnancov. Doteraz sa interval zasielania pripomienok nastavoval pre všetky tri typy pripomienok jednotne. Odteraz bude možné nastaviť periodicitu pre každý typ pripomienky individuálne. Hlavné nastavenie pripomienok sme pridali v časti Nastavenie portálu, kde si podľa vašich predstav predvolíte vami preferované intervaly a tie budú nastavené pre každého nového klienta, ktorého pridáte. Pre klientov, ktorých ste už pridali v minulosti, sa nastavenia meniť nebudú. Poďme si teraz povedať podrobnejšie o jednotlivých typoch pripomienok. Keď pridáte nového zamestnanca a pridelíte mu školenia, tieto školenia sú zatiaľ neštudované. Väčšinou je potrebné absolvovať dané školenia ihneď, preto je predvolený interval až 3 pracovné dni v týždni. Ak zamestnanec absolvuje kurzy hneď prvý deň nástupu do práce, tak mu ďalšie pripomienky už nebudú chodiť, pretože bude mať pridelené kurzy absolvované. Je tu ešte jedno dôležité nastavenie. Pripomienky sa nebudú odosielať, pokiaľ nebude poslaný hlavný mail s prístupovými údajmi. Toto nastavenie je vhodné, ak si pripravujete nasadenie e-learningu pre nového klienta, postupne pridávate zamestnancov a spustiť e-learning chcete v presne dohodnutý termín. V takom prípade sa pripomienky nebudú posielať, pokiaľ nepošlete zamestnancom hlavný mail s prístupovými údajmi. Druhý stĺpec je určený na nastavenie pripomienok pre školenia pred expiráciou. Väčšina školení má nastavenú periodicitu a systém automaticky kontroluje, ktorí zamestnanci majú školenia absolvovať. Predvolené možnosti sú nastavené tak, aby pripomienky nechodili príliš často, pričom intenzita pripomienok rastie s blížiacim sa termínom expirácie. Tretí stĺpec je pre pripomienky, keď zamestnanec neabsolvuje školenie a prakticky to znamená, že klientovi hrozí pokuta pre nesplnenie povinnosti zamestnanca absolvovať načas periodické školenie. V takom prípade je nastavený interval zasielania pripomienok 3-krát za týždeň. Je možné samozrejme nastaviť aj na každý deň. Predvolené je, že pripomienky chodia zamestnancovi 60 dní, pretože ak už zamestnanec nepracuje v danej firme a vy ho nedeaktivujete, tak by mu chodili trvale. Tiež predpokladáme, že ak niekto ignoruje pripomienky 2 mesiace, tak pravdepodobnosť, že bude dané školenie študovať, sa blíži k nule. Všetky tieto nastavenia si môžete zmeniť a vaše nastavenie sa automaticky prednastaví pre každého novovytvoreného klienta. Ak si ich nezmeníte, budú sa novým klientom kopírovať pripomienky tak, ako ich vidíte. Rovnako môžete upraviť aj texty mailov s prístupovými údajmi. Tieto texty budú ako predvolené pre každého nového klienta, ktorého do SafeTicku pridáte. Veríme, že nová aktualizácia pripomienok prispeje k lepšej automatizácii procesov a zabezpečí to, aby sa minimalizovali prípady, keď zamestnanec neabsolvoval školenie včas.